Ten najkrajší, najfascinujúcejší a najdlhší príbeh, ktorý sa ťahne od večnosti po večnosť, je Boží príbeh s ľudstvom. Tento príbeh je dodnes nedokončený. Dal by sa rozdeliť na dve časti. Tá Božia dokončená časť v osobe Ježiša Krista a tá, ktorá ešte stále nie je dokončená. Tá Ježišova časť bola dokončená a prvýkrát sa objavuje už na začiatku Biblie a teda čo tým všetkým chcelo byť povedané je to, že Ježiš cez svoje utrpenie raz a navždy porazí diabla. O roky neskôr Ježiš na Golgotskom kríži zvolal je dokonané a ľudstvo dostalo raz a navždy vykúpenie. Nedá sa k tomu nič pridať, nedá sa od toho nič odobrať. A potom je tu tá nedokončená časť veľkého poverenia a to, čo je krásne, je to, že Boh do nej pozval každého jedného z nás. A už v starej zmluve, v Genesis 12. kapitole, je zmluva s Abrahamom a v tejto zmluve sa píše a je tam jeden skvelý princíp, kde Boh hovorí, že požehnal som ťa, aby si sa stal požehnaním pre národy. Tento princíp sa v Božom slove opakuje 395 krát. A teda pod požehnaním si môžeme vysvetliť a predstaviť rôzne veci, ale veľmi pekne je to v 67. žalme spomenuté a vysvetlené, že to požehnanie je vlastne spasenie, ktoré sa má dostať do všetkých národov. Ježiš povedal svojim učeníkom v Lukášovi a zhrnul to veľmi krásne v jednej vete a povedal, tak je napísané, že Kristus bude trpieť, tretieho dňa vstane z mŕtvych a v jeho mene sa bude všetkým národom, počnúc od Jeruzalema, hlásať pokánie na odpustenie hriechov. My častokrát ako kresťania sa uspokojíme s tou prvou časťou tejto vety a sme radi, že sme spasení a tým to končí. Ale Pán Ježiš pokračuje jedným dychom v jednej vete, že to spasenie sa má dostať ku všetkým národom. A ja to tak úsmevne poviem, čo Boh spojil, nech človek nerazdeľuje. Veľké poverenie je dokončiteľnejšie dnes ako kedykoľvek predtým v histórii. V zjavení Jána v 7. kapitole Ján opisuje svoje videnie, ktoré mal a hovorí, že a potom som pozrel a uvidel veľký zástup, ktorý nikto nevedel spočítať z každého národa, kmeňa, ľudu a jazyka stáli pred trónom a pred baránkom. Kde sme teda dnes v tomto veľkom obraze? Čo sa týka žatvy, máme ešte stále 7 000 nezískaných etnických skupín. Týmto skupinám niekto musí prísť povedať evanjelium, pretože ináč ho nebudú počuť. Je to 6,5 miliardy ľudí, ktorí nenasledujú Ježiša. Tá dobrá správa je, že máme ľudské zdroje silnejšie ako kedykoľvek predtým. Máme 5 miliónov kristocentricky zameraných zborov a máme 700 miliónov nasledovníkov Ježiša. Keď to teda dáme do tej perspektívy, kde sa nachádzame, tak máme 700 kristocentrických zborov na jednu nezískanú etnickú skupinu. To je úžasný pomer. Takýto ešte nikdy v histórii ľudstva nebol. Tým druhým, čo chcem povedať, je, že na jedného nasledovníka Ježiša Krista pripadá 10 nespasených ľudí. Tiež úžasné číslo. Teda z toho všetkého mi vychádza, že veľké poverenie je dokončiteľné v našej generácii. Boh však k tomu potrebuje teba. A preto ťa chcem vyzvať 3 výzvami. Tou prvou je, aby sa zmenili tvoje modlitby, spôsob, akým sa modlíš. Pán Ježiš učil modliť sa svojich učeníkov a začína tým, že sa neprihovára za náš každodenný chlieb, ale hovorí, aby sa modlili za tú Božiu perspektívu. Nech sa posvieti tvoje sväté meno. Ak by som to mal parafrazovať, nech je tvoje meno známe vo všetkých národoch. A teda začni sa modliť tak, že sa budeš modliť za svet, že sa budeš modliť za tých, ktorí ešte nikdy nepočuli evanjelium a verím, že tvoja modlitba prinesie zmenu. To druhé, k čomu ťa chcem vyzvať, je, aby si sa podielal na vysielaní Slovákov do zahraničnej misie. Stále viac a viac ľudí odchádza zo Slovenska do veľmi náročných kontextov, aby tam prinieslo evanjelium. A oni potrebujú teba, potrebujú tvoje modlitby, potrebujú tvoje nasadenie, tvoje vyslanie. V jednu májovú noc som sa modlil Pána a pýtal som sa, ako my, ako Slováci, môžeme naplniť tú našu časť toho veľkého poverenia. Viete, v roku 2033, teda o 10 rokov, bude 2000 rokov, odkedy Pán Ježiš zomrel na kríži a vystúpil do nebies a dal nám toto veľké poverenie. A mojou túžbou je, aby zo Slovenska vyšlo 100 misionárov, 100 ľudí, ktorí prinesú evanjelium týmto nezískaným etnickým skupinám. Z mojej praxe na misii to odhadujem tak, že treba nám zhruba 50
ľudí v tom podpornom týme pre každého misionára. Čiže treba nám 5000 ľudí v podporných tímoch týchto misionárov a tu je veľké pole a veľké pozvanie pre teba, aby si sa zapojil do vysielania misionárov. A to tretie, čo chcem povedať je, aby si adoptoval najmenej získanú etnickú skupinu. To, ako to urobiť, sa dozvieš viac na našej webovej stránke. Zakončím citátom Maxa Chismona, ktorý napísal kurz Kairos, ktorý prezentujeme po zboroch a on povedal, že ak cirkev nebude mať v centre všetkého diania veľké poverenie, tak sa minula svojho cieľa. A povedal to ešte radikálnejšie, nemá prečo existovať. Nech vás Pán Boh požehná.